Správy televízie Severka. Vojnový veterán František Marek oslávil začiatkom januára 100. narodeniny. Pri tejto príležitosti ho navštívil minister obrany Slovenskej republiky Peter Gajdoš a odovzdal mu pamätnú medailu. Minister obrany Slovenskej republiky udeľuje pamätnú medailu 75. výročiu Slovenského národného povstania a skončenia druhej svetovej vojny Františkovi Marekovi. Je to skutočne pre mňa veľkou cťou pozdraviť takéhoto významného človeka a občana v tej doby Slovenska, ktorý bojoval za našu slobodu, za demokraciu, a som nesmierne rád, že som ho mohol pozdraviť a poďakovať mu a zdať úctu za to, čo pre nás, pre mladých ľudí a budúce generácie urobil. Mnohí si to ani neuvedomujú, čo proste stojí mier, sloboda. Je to skutočne obrovské odhodlanie a mnohí v rámci Slovenského národného povstania, ale aj druhej svetovej vojny, položili to najcennejšie, čo majú svoje životy. Takýmto ľuďom, pokiaľ žijú, treba skutočne potriasť rukou, úprimne sa im pozrieť do očí a povedať to veľké ďakujem. A skutočne im to patrí. No čo môže viacej chceť, keď minister potrasie ruku? Však tu si nebudem týždeň umývať. Veľmi som povďačný, veľmi pekne ďakujem, skutočne. František Marek bol členom Zväzu partizánov a od roku 1947 členom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Celé roky sa usiloval o to, aby slovenskí vojaci, ktorí boli v talianskom odboji, boli uznaní za vojakov boja proti fašizmu. To sa mu proste podarilo v priebehu jeho obdobia na ministerstve obrany Československej republiky. Napríklad, keď sa s nimi stretávam, my už ich máme len 7. Neustále nás upozorňujú na jednu vec, aby sme nezabudli na mladých ľudí. Tých priťahli proste k tomu, aby oni chápali proste situácia, ktorá bola vtedy, ktorá je teraz, aby k tomu zajali svoje stanoviska. František Marek je zároveň držiteľom osvedčenia o účasti v národnom boji za oslobodenie a tiež osvedčenia účastníka zahraničného hnutia od 7. februára 1944 do 5. mája 1945. Bol príslušníkom bývalej 2. technickej divízie v Taliansku. V apríli 1945 dobrovoľne vstúpil do 1. československej divízie a do svojej vlasti sa vrátil v auguste 1945. Oslávenec nám prezradil recept na dožitie 100 rokov. Pán Boh, mlieko, med, cesnek a nehnevať sa. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.